Je pondelok 25. novembra, začínajú krátke televízne správy. Vitajte. Prezident Alexander Vučić dnes na otváraní konferencie s názvom Rovnaké v bezpečí silné, ktorá sa koná pri príležitosti začiatku kampane 16 dní boja proti násiliu páchanému na ženách, uviedol, že počet prípadov násilia voči ženám sa znižuje a jeho požiadavka je, aby vláda Srbska netolerovala tých, ktorí páchali násilie na ženách. Podľa jeho slov, tí, ktorí spáchali násilie na ženách, by v žiadnom prípade nemali mať pracovné miesta na vysokých pozíciách vo verejných inštitúciách a dodal, že to nie je pohľad politický, ale ľudský. Podľa štatistiky v tomto roku je asi o 2000 hlásených prípadov násilia na ženách menej, no aj napriek tomu je hlásených prípadov mnoho, takmer 30 000 ročne. Ako prezident uzavrel, o násilí treba hovoriť a treba ho nahlásiť, aby príslušné inštitúcie mohli reagovať. Ministerstvo pre ľudské a menšinové práva aj v tomto roku sa aktívne zapája do globálnej kampane 16 dní boja proti násiliu na ženách, ktorá končí 10. decembra Medzinárodným dňom ľudských práv. Srbsko má dobrý legislatívny rámec. V roku 2016 boli prenasledovanie, sexuálne obťažovanie a nútené sobáše zahrnuté do trestného zákonníka ako samostatné trestné činy. V roku 2018 bol prijatý zákon o bezplatnej právnej pomoci a v roku 2021 zákon o rodovej rovnosti a novely zákona o zákaze diskriminácie. Predseda vlády Miloš Vučević dnes ráno povedal, že po tragédii v Novom Sade treba pokračovať a krajina si musí zachovať stabilitu, aby sa podobné veci už nikdy neopakovali. Upozornil, že pravda o tragédii sa zistí a osoby, o ktorých súd rozhodne, že sú vinnými, sa budú zodpovedať. Zdôraznil, že sa nesmie upustiť od ďalších investícií do infraštruktúry, vzdelávania, sociálnej ochrany a obrany a že štát aj ľudia musia zo všetkého, čo sa stalo, vyjsť silnejší a jednotnejší. Pokiaľ ide o politickú zodpovednosť, je to prvýkrát, čo odstúpili dvaja ministri, ako aj viacerí riaditelia vo vládnom sektore. Pri príležitosti zaznamenávania 10. výročia úspešného pôsobenia spoločnosť Coca-Cola, HBC Srbia a obchodný reťazec Medius darovali 25 klimatizácií základnej škole Rastko Nemanjić Sveti Sava v Novej Pazove, čo je jedna z najväčších škôl v Srbsku, ktorú navštevuje vyše 1300 žiakov. Medius tohto roku oslavuje 30 rokov od úspešného pôsobenia a touto akciou ukončujú jubilujúci rok. Sú na to mimoriadne hrdí, lebo považujú tento dar za veľmi praktický, čím sa zlepšia podmienky práce v škole a osoch budú mať ako učitelia, tak aj žiaci, povedala to riaditeľka spoločnosti Medius Jelena Kruničová. Za pekný ústretový krok sa poďakovala riaditeľka základnej školy Alexandra Adamovičová, ktorá potvrdila, že ide o praktickú vec, ktorá zlepší podmienky pri vyučovaní a počas horúceho leta budú všetci znášať horúčavy o mnoho lepšie. Pri príležitosti prijatia tejto donácie bola zorganizovaná aj spoločná dobrovoľná akcia úpravy školského dvora, do ktorej sa zapojili aj zamestnanci spomenutých spoločností. V knižnici v Novej Pazove sa v piatok konala promócia nového románu Ogne na Krňaju s názvom Putevi slobode. Prítomní mali možnosť bližšie sa dozvedieť o príbehu, v ktorom sa spájajú skutočné fakty s autorovou fantáziou. Dej sa odohráva ešte v roku 1804 na vojenskej hranici. Vystupujú tu hraničiari Petrova Radinského regimentu a ide o napínavé situácie. Ognen Krňaja sa narodil v roku 1990 v Belegiši. Od malička má rád históriu a za svoje texty už bol viackrát odmenený. Večierok moderoval riaditeľ RTV Stará Pazova Miloš Lazič. Poeticko-hudobný program na pamiatku známeho spisovateľa, hudobníka a skladateľa z Golubiniec Iliu Žarkoviča Žabara sa konal v piatok večer, kedy sa stretli jeho prívrženci a priatelia nielen z Golubiniec, ale aj okolia, dokonca aj hostia z Chorvátska. Umelec známy pod menom Žabar zanechal výraznú stopu v oblasti kultúry v Golubinciach, zomrel v roku 2009 a od 2010 sa organizuje toto podujatie na jeho počesť. O program sa postaral spolok Tomislav, ktorého jedným zo zakladateľov bol aj Žarkovič. Podujatie podporili obec Stará Pazova a miestne spoločenstvo Golubince.
sobotu sa na námestí Zorana Dindiča konal zaujímavý program. Po prvýkrát bol v Starej Pazove tzv. Nočný bazár. V predajných stánkoch svoje výrobky vystavovalo okolo 50 predajcov z celej Vojvodiny, ale aj širšie, napríklad aj z Divčibare. V ponuke boli rôzne špeciality, suchomesnaté a mliečne výrobky, nápoje alkoholické aj nealkoholické, med a výrobky z včelých produktov, ručne robené dekorácie, hračky, bižutéria, prírodná kozmetika a podobne. Samozrejme, chýbať nemohli slovenské nadlacky a vzhľadom na chladné počasie prítomní sa mohli zohriať pri varenom víne alebo varenej rakii. Pre najmladších účastníkov bol pripravený program plný hier, o ktoré sa postarali farební klauni. Nočný bazár podporili obec Stará Pazova, Stredisko kultúry Stará Pazova a turistická organizácia Stará Pazova. Včera sa v priestoroch divadla organizovalo nahrávanie choreografií, ktorých autormi sú choreografi s tzv. Nulovou licenciou. Nahrávanie zorganizovalo Združenie choreografov ľudových tancov Srbska. Projekt má názov Igrale sedelie. Povedal to predseda predstavenstva Združenia choreografov Dragan Pantelič a dodal, že v rámci tohto projektu chcú zaznamenať choreografie, v ktorých sú ukryté veľké bohatstva v scénických výrazoch, a ostane to natrvalo zaznamenané, aby si aj budúce generácie vedeli predstaviť, ako sa tancovalo, ako vyzerali autentické kroje, a v pláne urobiť takéto nahrávania v každom kraji v Srbsku. Medzi inými nahrávali sa aj choreografie Dajany Kostičovej a Ivana Kamdžiaša, ktoré zatancovali členovia kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič zo Starej Pazovy, Mládežnícky kultúrno-umelecký spolok Svätý Sáva z Novej Pazovy, spolok Dimitrie Tucovič z Belehradu a ďalší, napríklad z Úžic, Valeva či Bačkej Topoly. Spoluorganizátorom bol aj Zväz ochotníkov obce Stará Pazova. Pozvánka do staropazovského kina. Tak ako dnes, aj zajtra sa môžete vybrať do kina. O 18. hodine je na programe film pre deti Niko 3 a o 20. hodine Gladiátor 2. Vstupné do kina je 400 dinárov. Počas víkendu sa odohralo 8. kolo Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska. Volejbalistky jednoty Stará Pazova ako hostia v Zemune zvíťazili nad Partizánom 3-0. Aktuálne sú v tabuľke na 6. mieste. Najúspešnejšou hráčkou v staropazovskom tíme bola Aňa Zubičová, ktorá získala pre svoj klub 20 bodov v zápase. Ďalej Kaja Stiepovičová 12 bodov a Ema Klopičová 10 bodov. Budúci týždeň hrajú doma proti klubu Radničky Blasters. Muži volejbalisti prehrali v 8. kole s Radničkým z Kragujevca, ktorý je na 5. mieste. Výsledok zápasu 3-0 v prospech súperov a naši hráči sú teraz na 11. mieste v tabuľke. V ďalšom kole hostujú v Belehrade, kde ich privíta Červená hviezda. V rámci Superligy Srbska kolkári z klubu Jadran Golubince v nedeľu odohrali 8. kolo v Novom Bečeji a proti ním sa postavila jednota. Jadran prehral výsledkom 1-7, čím je v tabuľke na spodnej časti na 10. mieste len s jedným bodom. Jednota má 12 bodov a druhé miesto v tabuľke. 9. kolo sa bude hrať v Golubinciach 7. decembra, kedy Jadran privíta Červenú hviezdu. Skončila sa jesenná časť sezóny pre lokálne futbalové kluby. Podunavac v Belegiši remizoval s lídrom v tabuľke Hajdukom z Divoša 0-0 a patrí mu solidné 10. miesto. O jednu priečku nad ním na 9. mieste je Omladinac z Nových Bánoviec, ktorý v poslednom jesennom kole v Novom Sade zvíťazil nad klubom Kábel 3-1. V obecnom derby jednota v Starej Pazove vyhrala nad Radničkým z Novej Pazovy až 5-0 a patrí jej druhé miesto vo Vojvodinskej lige skupina Juh. Jadran v Golubinciach vyhral nad Sriemom zo Sriemska Michajlovic 4-3 a je na 4. mieste. Radničky je na 9. priečke. Dunaj v Starých Bánovciach v derby remizoval s 1. májom z Rumy 1-1 a ostal na predposlednom 15. mieste. Sriemska liga. Sremac vo Vojke vyhral nad Radničkým z Irigu 3-0 a v tabuľke je na 7. mieste. V Sriemskej lige sa ešte budúci víkend odohrá posledné kolo tejto jesenej sezóny a Sremac pocestuje do Rávne, kde si zahrá s OFK. V utorok sucho, slnečno, popoludní sa začnú zbierať oblaky, ale deň bude bez zrážok s teplotami od 2 po 9 stupňov. Slabší vietor bude mať premenlivý smer.
Na záver ešte zo pár mien v rámci meninovej rubriky. Dnes vo Vojvodine oslavuje sviatok Katarína a v Starej Pazove máme mnoho nositeliek tohto pekného mena. Tak všetko najlepšie, Katky, a zajtra je Kornel. Pondelkové správy končia. Dovidenia zajtra.